Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj tuto s kolegom Norbertom Lichtnerom. Dobré ráno do štúdia 54. Dobré ráno tebe, poslucháčom aj divákom. Chcem upozorniť vás, toto včera večer dali von taký krátky dokument, asi 25 minútový, plus 7 dní ohľadne Nadi Marcinkovej. Hej, tak si to pozrite, ak chcete. Koľko je v tom pravdy, ja neviem. Hej. Ale jedna vec je istá, hej, že prešla tým groomingom, tiež bola obeťou, to vieme, hej, aj bez tohto dokumentu samozrejme, ale vieme aj to, že bola spolupáchateľkou mnohých trestných činov, a ktoré teda robil Epstein. A vozila potom nielen tie ženy, ale čo je samozrejme spolupáchateľstvo, ale ešte aj nejakých fešákov tam. Hej. Neviem, prečo ju nevyťažili, hej. Údajne nejak zmizla, hej. Nie je niekde, niekde sa vyskytuje. A tam v tom dokumente hovoria, že no teda akože ona sa odvolávala na 5. dodatok k ústave, že sa nemusí sama seba teda ako dostať do problémov. Ale ak bola, lebo jednoduché, to je v Spojených štátoch, tá Čurila by vám to vysvetlil, hej, aj s oným, s Lipšicom. Ak ona páchala trestnú činnosť a tie dievčatá proste nútila a robila veci, ktoré nemala robiť, hej, tak to by bol dôvod na to pritlačiť, aby pustila chopom, lenže kto chce počuť, že viezla som Clintonovcov, čo? Kto to chce počuť? Niekto to nechce počuť. Alebo niekoho iného. Takže toto sa asi diať nebude. No a vrátim sa k včerajšku, čo som vám tu čítal z Komsomolskej pravdy, z Bratislavy, aj Komsomolská pravda, aj tento plátok slovenský, čo sa týka tých ruských strát vo vojne. Tak tu je zase iný pohľad, hej, a toto je marker, hej. Tak potom vyberte si, čo vám mám povedať. No, poďme na vec. Bývalý šéf britskej tajnej služby MI6 Richard Moore uviedol, že len v decembri bolo na Ukrajine zabitých okolo 30 000 Rusov. Zopakoval tým odhady Volodymyra Zelenského alebo generálneho tajomníka NATO Marka Rutteho, ktorí hovoria o asi 35 000 mŕtvych ruských vojakov v decembri. Ako možno tušíte, je to propaganda, ktorá s realitou nemá nič spoločného. Britská BBC a ruský opozičný projekt Mediazona napríklad uvádzajú, že počet potvrdených ruských obetí za celý rok 2025 sa pohybuje na úrovni 33 000. Očakáva sa, že tento počet rastie nad 64 000, keď v nasledujúcich mesiacoch pribudnú nové informácie. Že ide o propagandu, však zaznieva aj na Ukrajine. Ukrajinský veliteľ z brigády Azov Bohdan Krotevič vyhlásil, že oficiálne čísla Kieva o ruských stratách sa nezakladajú na realite. Predpoklad, že Rusom sa vojaci vyčerpajú, Krotevič označil za nebezpečný sebaklam. Pre porovnanie, šlo by v zásade o podobný počet mesačných zabitých ako pri spojeneckej ofenzíve na rieke Somme v roku 1916. Predstavte si vlny desiatok tisíc vojakov, ktoré sa ženú oproti nepriateľským zákopom a ktoré potom v húfoch decimuje nepriateľská gulometná palba. To je zásadne iný obraz, akým je súčasná ruská taktika pomalého postupu pomocou malých dvoj- či trojčlenných jednotiek. Zelenský, Rutte či Moore de facto tvrdia, že obe taktiky produkujú podobne vysoké straty. Keď však Rusi na fronte umierajú ako muchy, potom je už len záhadou, prečo napríklad pri poslednej výmene padlých Moskva odovzdala Kievu 1000 tiel, ale Ukrajina vedela nájsť len 38 mŕtvych Rusov. Toto video... No, takže... Urobte si z toho, čo chcete. Hej. Vieš čo, ja ti na porovnanie prečítam článok z aktualít, lebo to, čo oni dávajú, to mi hlava neberie. V piatok 28. februára 2025 sa Donald Trump pokúsil ponížiť ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Poučoval ho, ako má dohodnúť prímerie s Vladimírom Putinom, ako má byť vďačný za americkú pomoc a že nemá karty. Po roku sa v plnej miere ukazuje, kto mal aké karty a hlavne kto mal pravdu.
Poprvé, tak ako dlhodobo hlásali aj lídri Európskej únie, snahy rokovať s Putinom neviedli nikam v roku 22, 23 a 24. Lídri EÚ kedy rokovali s Putinom? Len tak mimochodom. Preto túto tému už ani nespomínali. Keď sa pod tlakom Trumpa opäť dostala na stôl a s Kremľom sa začalo vo väčšej miere debatovať, viedlo to v roku 25 opäť nikam. Po druhé, Ukrajina nejaké karty predsa len mala. Keďže vo februári 26 naďalej odoláva, sú to v súčasnosti skôr Rusi, komu dochádzajú vojaci. A po tretie, Rusko smeruje podľa všetkých dostupných signálov k bankrotu a Putin to už ani okamžitým zastavením vojny nemá šancu zastaviť. Pokračujúce rokovania s Putinovými vyslancami sú tak len trápnym divadlom, ktoré si vyžiadali chcimíry. A potom, ako Zelenský jedným ťahom chytil do pasce Trumpa aj Putina, po roku slávi symbolický triumf. To čo za drogy berete v tých aktualitách? Vieš čo? Normálne mne to pripadá, že tam niekto robí vúdu v aktualitách a nejakým spôsobom oživili Pala Dobšinského. A mne to pripadá, že toto on píše tam tieto veci. Ako, nehnevajte sa na mňa, ako, rozumiete? Toto je ako aj rozprávka. Toto je aj ako rozprávka hrozné, rozumiete? Toto je niečo, toto je fantastické. Ale oni sú mainstreamové a aké sú ešte profesionáli. No ano. Tak aj Palo Dobšinský bol profesionál. Lebo oni majú redakciu. Hej. Vieš čo, ešte sa vrátim k tomu Epsteinovi, lebo pán Draxler k tomu dal status pred chvíľou a zamýšľa sa nad tým, prečo slovenské médiá takmer nezaujíma kauza Epstein. Ale naozaj je to bizarné. O kauze sa samozrejme trochu písalo a píše, ale vo väčšine prípadov je to proste o tom, čím bol ten nejaký perverzný miliardár z tej vzdialenej Ameriky napojený na Slovensko. Inak tá kauza naše médiá veľmi nezaujíma. To je naozaj až absurdné, lebo je to obrovský príbeh moci a perverzity v dnešných Spojených štátoch a v krúhoch globálnej plutokracie. Západné podcasty, najmä americké a britské, na tom v tejto chvíli fičia non-stop. A je jedno, či sú z konzervatívneho, ľavicového alebo stredového spektra. Podobne o prípade dopodrobna informujú médiá v Rusku, Indii a v arabskom svete. Iste, lebo je tam kopa informácií o zvrhlom sexuálnom svete celého radu ľudí. Epsteinov dubajský kamarát tam ženy hodnotí ako kone, teraz to idem dať do 100% Rusky a narážok na totálne zvrhlé praktiky, ktoré Epstein pomáhal organizovať. Akurát, že len narážok, lebo americká vláda obrovskú časť materiálov dodnes odmietla zverejniť napriek veľkému tlaku verejnosti aj časti politického spektra. Úplne zjavne kryje veľké množstvo vplyvných ľudí. No a okrem démonického sveta pudov týchto ľudí je tam kopa opisov toho, ako funguje americká politika a biznis. A tak sa dozvieme, že Steve Bannon, ktorý verejne podporuje amerických nacionalistov, sa o nich v súkromí vyjadruje opovržlivo. Vidíme, ako Epstein udržiava úzke vzťahy ako s Bannonom, teda poprednou postavou amerických konzervatívcov. Ich najnovším úlovkom v Európe je Slovenská republika. Chlapci im minule išli radosne do USA lízať zadok, tak s Petrom Mendelsonom, čo je pre zmenu popredná postava globálneho progresivizmu. Trochu sa cez tie e-maily dá nahliadnúť aj do sveta technologických miliardárov a je to mrazivý pohľad. Inak v tomto kontexte neprekvapuje, že sociálne siete zjavne tiež nemajú radi materiály o Epsteinovi, viaceré populárne podcasty, ja nehovorím o Alter Konšpi, ale pomerne serióznych redakciách boli kvôli uverejňovaniu materiálov o kauze demonetizované a inak postihované. Západný mainstream, najmä americký, o kauze nepíše až tak veľa, ale sú výnimky. No blogosféra explodovala a podcasty prinášajú stále nové a nové detaily, aj celkom zaujímavé interpretácie toho, na čo všetko sú v tých materiáloch narážky. No a slovenské médiá sú ešte zdržanlivejšie ako americký mainstream. Zjavne sa im tento obraz západného sveta proste nehodí. No, nehodí, lebo sú jeho súčasťou, však áno. A keď od niekiaľ dostávaš peniažky, tak nemôžeš to kritizovať. Tak mimochodom. No, mňa by zaujímalo tiež majiteľia médií slovenských. Či sú do niečoho zapojení. Pozrite sa, toto, ja viem, že to nikoho ich to nezaujíma týchto ľudí, lebo tam je veľká pravdepodobnosť, že tí, ktorým lížu zadky desiatky rokov, tí, ktorí ich platia a živia ich, budú v tých spisoch. Hej. Tam je veľká pravdepodobnosť na to. A smeráci to rozhrabovať nebudú, lebo však
Lajčák. Hej. Lajči? Lajči. Hej. A uvidíme, veď treba počkať. Hej. Veď kľud, veď milióny ľudí sa s tým zaoberá, aj hlavy budú padať, aj na Slovensku, nebojte sa, nie, že nie. Jasne, aj keď sa o tom... My to vyťahneme, my to dáme von. Aj keď bude treba, dáme aj trestné oznámenia. Aj. Ako veď není problém. Aj na Lajčáka, veď to je jedno. Aj. Títo ľudia nesmú ujsť spravodlivosti. Rozumiete? Trest smrti je pre nich málo. Aj. To nie je adekvátny trest pre to, čo urobili. Ani trest smrti nie je adekvátny. Toľko zla, toľko utrpenia spôsobili ženám, dievčatám a malým deťom. Poďme si zahrať. Počkaj, skôr ako pustíš muziku, ešte tu mám jeden oznam. Prišiel mi mail od Ondra a poprosil ma, aby som teda túto prosbu prečítal. Ahoj Adrián, mohol by si prosím ťa spomenúť vo vysielaní zbierku na Doniu pre Zuzku Vavrenčákovú? Hovorí sa, že zdravie je dar, ale až keď oň bojujete, pochopíte, že je to všetko, čo máte. Zuzke bola diagnostikovaná zákerná forma rakoviny. Existuje liečba, ktorá stojí 60 000 eur. Štát sa jej bohužiaľ otočil chrbtom a ona sama nie je schopná túto čiastku uhradiť, aj keď jej liečba dáva veľkú šancu na život. Zuzka je matka, je umelecká maliarka a je jedna z nás. Každé 1 euro sa počíta a my neprestávame veriť na zázrak. Zbierka sa dá podporiť tak, že na stránke donio.sk dáte do vyhľadávača Pomôžme Zuzke získať šancu na život. Tak, snáď sa podarí. Keď už štát sa na ňu vykašľal. Počúvate Rádio Infovojna.